Takže ja vás vítam pri mojom druhom multiplayer Minecraft Let's Playeri. Dneska je tu so mnou Gordy Hobla! Áno, dobrý večer. a Jong. Áno, dobrý deň. Dejne, Dobre, kúkaj hore. takže ohľadom Skypeu, všetci ste mi písali na Skype, že chcete so mnou natáčať a tak. Jasné, že môžete, ale budeme natáčať možno o niekoľko dní alebo o týždeň. Ja vám dám ešte vedieť. Takže kto chce so mnou natáčať alebo s nami, nech napíše do komentáru ja a nech dá like. A poprípadne odber, keď ste ešte nedali. No, takže môžeme začať, cigani. Čekaj, ja osmičkujem. A Dobre, vidno takže osmičku? ešte chceme povedať, že v druhom dieli sme postavili tento dom, nič viac, A ale... ešte tu ukáž truhlu diamantovú. Ale tento cigán, čo na mňa pozerá, sa zabil a sme ho hľadali asi 30 minút, takže druhý diel je úplne skazený. Tento druhý diel dúfame, že bude lepší. Bude srandovný. Áno. Áno, No pich, jau. Lebo ja ľúbim Gordona, ešte som... Dobre, takže ja idem na drevo. Áno, a Gordona, prezývam Gordona, lebo ja aj v skutočnosti má takú prezývku a ja ho poznám ho 8... Kadlo? 25 dní. Nie, som z neho spolužiak. O ničo. Dobre, takže vy dám tým Gordy. Pyšné. Choďte niekto na Vypáďte na drevo, Však ja som na drevo. Dobre, tak ja... Dobre, počkaj. Mám nápad. Vy pôjdete na drevo, dáte mi drevo, ja dorobím chyžu, no nie dom, a potom pôjdete do bane. Čo vy na to? Prečo? Však všetci pojeme do bane. A musíme ju prvé nájsť. Je dobre, priznáš sa, že chceš ísť so mnou do bane. No. Však chcem. To je celé. No teraz, ak ťa chytím, zabijem ťa. A však prasáca sú uväznené vo listi. Jaký fails. Daj mi meso a nepozeraj na mňa. No Marek, ale... Prepačte, Gordon. Ži! No. Čekaj, zdechy nám. A my sme východňari, ja viem, ale hovor po slovensky, lebo ľudí to môže nebaví. Áno. Ale Pekne keď po slovensky. Skúš čo povedať po východoslo smradľavovsky cigánsky a ťa hodím do rieky a sa utopíš. Ty si na svoju reč povedal toto. Nie, to som povedal na inú reč. Nepočul si, ako som povedal. Čo? Východo, smradľavo, cigánsko, slovensko, peknú reč. No ale neuražaj ich, no. To tako dostaneš, fuknem ci 3. Takže ešte chceme povedať, že Slováci a Česi sú najlepší mesto na svete. Mesto. Nie, let's player, áno. Áno. Hlavne Minecraft. A ja som najlepší, oni dvaja sú srači veľkí, takže ich nepozerajte. Ja dám srad. To ten Gordy nemá ani účet na YouTube. Dobre, no to ticho. treba. Už ideme do bani, lebo nemáme času a už je noc. Noc. Ja sa poviem bubáko. Ale ešte jedno by som chcel pripomenúť, keď hovorí jeden, tak druhý nie. Prečo? Prečo? Ja budem hovoriť, kedy chcem. Nebudeš mi rozkazovať. Nebudeš. Dobre, koľko máte dreva, Gordy? Tá Aj však no. v čestke. Počkaj, bude, ak sa mi laguje myška, joj. Jaha. Tak. 20 Urobím sticky. Ja, nigga. Toto potrebujem toto. Treba svíčky, švičky. Však idem zrobiť. Marek, treba, bože môj. To je proste nezvyk. Tu máš mesko. Na, paliem tu daco. Joj. Zavri dvere, však som míci. Otvoríš tu tie dvere, máš ban. Kedy? Môžem Dal som teraz. si pečené kare, takže... To si podkopem, hej. Nie, tu máš aj žer. To mu treba dať čo prihodiť a bude papať. Máš to je už torče. Či mám Hej, to? mám, tu máš. Daj, ja osvetlím dom náš krásny. 9. 5. Dobre, vy idete do báňa a ja idem robiť dom. A Nie. ja čo? Jak mám ísť do bane Au, bez toho? au. Sexy. Ešte jedna otázka. Ľúbite ma? Nie. Počkaj, osvetlíme si náš domček. Ale som Kobľasone, prosím. Zabil. Som zabil. Dajte cobblestone. Čak poďme do bani už. Šrek. No to, že to ten diel bude hľadanie bani, asi sa mi zdá, ne? Šrek. Čo chceš? Treba cobblestone. Však Však treba. ideme naňať, ty hovado. Počkaj, tu je, nie, tu vybuchol creeper. Tu sú dvaja cigani, čo kradnú sand, srači. A že vy pomôžete mi, ma zbijú.
Normálny si. Sami Dis. cigani, však môžete. Iš. Ja zomrem, chlapci, zomrem. Čakaj, Zomrem, ja ťa nahradím. zomrem. Čo na ňo ideš? Padni! Zomrem. Brr, som ti zachránil život. Ale nechápem, odkiaľ... Fak, ja zdechnem. A ja. Creeper, dopi... A jedno srdce. Otvíraj na posel. Gordon zomre. Však zatvor tie dvere. Už chceme! Nerob. Jo, Ender, perla. Ježiši. Však otvorte dvere. Ste debili. Ide, čmiňa. Ej chlapci, ja nemôžem ísť vonku. Vedia. Ale však ani ja, počkaj, sa mi zregeneruje. Počkaj, tu máš spečené kare. Trošku veľa. Však tu je cigaň, pozeraj, počkaj, zabijem ho. Poď sem, šviňa jedna. Však mne tu tak sa hýbe srdiečko. Tak sa mi hýbu srdiečka. Mám len jedno. Kde? 3 srdca. Bum, Kde to? mám Kde? pečené kura. Marek. Ježiši! Jo, Gordy. dal som. Gordy, Ne? dal by Bože, si nie? Ja tu mám pečené kare. Spečené kare. Pečené, to je... Tá uhlíkové kare. Dobrá, letičku. Lebo ľudia nemajú radi vriskotky, salenotky. Čo? Žijem. Hovorím za ľudí. Hej, ja som snitý. Prečo som snitý? Ja nechcem byť snitý. Smrdíš. Mrdíš. Ale nejdeme hrať do džungle to ten dom, lebo... No poď sem. Ja sa te nebojím. Ty, hej, ty. No pozri na Dobre. mňa. Za mnou, za veliteľom posádky Pluta, áno. Tu som tak nevidel. Počkaj, zase kto meška? Gordy. Gordy je Počkať, spomalené. počkať. Hovedo. Poď na Creepera. No, poď Ty sem. hoved, čo mi natáčame, to je priamy prenos, live stream. To ideme do Priamy Markízy. prenos, nemám meč. A on je zelený, Lak. alebo čo? Ja mám lak. Nevybuchne, nie! My... Fuck! Prečo? Dobre, No, ja idem skrát. ku vám. No, dobre no. Zober mi veci, Jo. Jong. Marek, zober ty. Prepačte, Opa. Gordy. Nezvyk, budem hovoriť Marek. Dobre, Ok. však volajme sa, chceme. Šrek, to som ja som Matej, Maťko, Mates, Marko, Fanko, Lanko, Tanko. Laj, kraj, laj. Potom je A ešte- Gordy je Marek, Karek, Šarek, Krafenk, A Makenk. šarkať v posteli, áno. A Jong je Matúš, Karuš, Fankuš, Matúš, Rekuš. Dobre, takže nás volajte, ak chcete. A my sa voláme Debili, no. Matej, Marek a Matú. Hej. Dobre, nepreháňaj to. Čuj tu, Gordinica. No, Daj tak meč. na. Ty nás zatiaľ hľadaj, Maťo, hej. Ja A už som teraz tu. daj dolu, tak do sandu, tak tu ny. Vidíš? Tu, No a tak rob. A čo ti to tuc, pripomína? tuc. Tak klikaj. Hej, ale však poďte do domu. Však poďte do domu. Sice občujú ťa bieli cigáni so s AKM diamantovým lukom. Aha, vidíš, počkaj. Poď sem. Ja ti Poďte do ochránim. domu. Na čo sú tu tie chachtúci? Ja idem na cobblestone, však vy nič neviete. Nie, že nič neviem, ale to treba mať prísnu ruku. Aj dielo. Však mi poďte pomôcť na tú pilu. Tu budeme mať baňu. Menšiu. Dobre, tá výkop dá kde tam, do A čo dnuka. keď nájdem nejakú baňu? Aha, takže... Čak, jak ma strčíš? Jo, ja teraz diváci nič nebudú vidieť. Hoď mi sviečky, Matúš, rýchlo. Čakaj. Rýchlo mi hoď sviečky, lebo potom diváci Nemám. nebudú vidieť. Počkaj, dám ti jednu. Som vytrhnul zo stien. Nie, strkol si ma. Dobre, diváci už vidia. Och, Všetko. som hore. Žijem. Matúš, chce sa smiať? Ale... Nie, idź Matúš. Gorici. Nie, ani najce to ani nenapadne. Bo poviem tvoje... Áno, dobre. Tam zombici sa nám kúpu. Opíšem ťa telesne, no. Uč. Marek, No, tam je creeper a pavúk. kde? A dvaja zombici močiari. Močiari. Ale chápeš tomuto, ten Minecraft je taký vymyslený, úplne predúmaný, že... Máš púšť a vedľa sneží, hej. Facepalm. Nie, ale však parádna hra, čo? Ok, ja urobím... Ale- Matica, Rebliky. No. to bude... Ste si zabudlo povedať zase. Si zabudli. Dobre, to na tento diel stačí. Áno, presne. Ja som nám trepe do dveroch. Jo, ale vážne. Joj, To máte príď nakrútiť, veckaj. Potom. Hej.
Ja nemôžem hovoriť po slovensky, ja som východňar a Oh my to je god. nenormálne. Iď. Nie. Ja chcem mesko, ďakujem. A XP. Som sedmička, Marek, ty si sexaš. 2. Ja viem, že nič nevidíte, ale už len 5, 4, 3, 2, 1. Zápil. Dobre, tu nechcem mať baňu, hej. Chcem ísť vonku, ale som pri šaritom. Takže, Marek, ber meč, aj ty, Maťo, a poďte za mnou. Bo už Čakaj. trpí, daj. Ale vonku, daj. Ja idem pozabíjať ako takých ciganov. Ja už trafil ma do ryti. No. Luk. Však. Ísť do ríci. Nesekaj do mňa. Tam Enderman. Poďte všetci na Creepera. Creeper. Creeper. Žiadny creeper, baňu, pane bože. To je viacerý. Však nevidíš, že máme tu súboj titanov. Jedno srdiečko. Dobre, no. Takže creeper... Fuck, raz ma trafi, som dead. A idem na... toho Ja ťa Endera. trafím, kde si? Toto Oj, dobre som je zle, to toto je zle. Sakra. Portovací čávo. Počkaj, si dám skin. Sice. Nedám. Enderperla, jo nič. Ináč, keď budeme stať oberateľov aspoň na Mateovom channeli, čiže Fuck. Shrek a Oslík, tam je ďalšia džungla ináč, poďte Takže tam hore. hej, počujte všetci diváci. Keď bude mať 100 odberateľov, natočíme vlog a budete sa Jak sa Matúš smiať. vloží na mahe, dáme tak Čo 120 ti- po luke, zrazím babu. Dobre, však máte poď sem. A tu môže dať kde v lese. Takže Vylez, ne? počkajte, ja mám 50, mám 51 odberateľov. Každý, kto toto video pozrie a Pošle. každý, kto toto video pozrie Dobre, hovor, ale podľa mnou, no. a pošle to aspoň 2 kamarátom, nech dajú odber, tak už dnes robíme vlog. Hu. Ha. Sme Hi. hetero. Hell yeah. Ty kokos, ale to tá baňa sa dlho hľada, no. Fucking A dick. vracíme ešte Horíš, na cigán. Za tebou. Alebo viete čo? Normálne by som to ten diel ukončil, ale s tým, že hneď nahráme druhý, ale budeme hľadať baňu, hej? Áno, dobre, stoj Matúš, stoj. Sa pozdravíme? Tu, hej, poď tu dole. Sice tu je baňa, vidím, mám koal, je. Čo všetky so mnou chodíte, ja som aký pekný. Dobre, tu pri mori, no, pri pláži. Dobre. Dobre, odfoď ma. No takže, ešte jednu vec chcem povedať, že choďte na www.naplno.sk. Keď chcete taký server prázdny, bez lagov a veľmi lacný A taký... a veľa pluginov. Pluginy vám Konečne. nahodia, takže choďte si kľudne objednať, je to veľmi lacné, takže www.naplno.sk, ešte vám to napíšem aj v popise. A keď keď budú 100 odberateľov, tak robíme vlog. A kúpime si Minecraft, lebo bez skinov to je to nuda. Dávajte Sú lajky, odbery a všetko. Takže Gordy vás zdraví. A hneď bude tretie Denia. čas. Ideme Young hneď vás na to. zdraví. Ale však ja som zdravý. A Ale ja tam som je kostný zdravý. vec, ideme kúkaj. Luk versus luk. Kto je lepší? No, co, no. Dobre, takže Jo, čaute. On zomrel. Dobre, takže Čaute. čaute. Gordon, poďme sa pozdraviť. Čus.